Vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk, moje meno je Peter Akvica a v tomto videu si ukážeme, ako nastaviť webový terminál v platforme Darwinex Zero. Je to video, ktoré nadväzuje na video, ako sa zaregistrovať na platforme Darwinex Zero, ktoré vám vybehne teraz tu. Pre tých z vás, ktorí neviete, čo je to platforma Darwinex Zero, tak je to virtuálny obchodný účet, na ktorom môžete dostať virtuálny kapitál vo výške 100 000 dolárov a tento virtuálny obchodný účet môžete obchodovať bez rizika a potreby mať vlastný kapitál na to, aby ste mohli robiť trading. Viac o Darwinex Zero a o tom, ako to celé funguje, si môžete pozrieť vo videu, ktoré sme pre vás v minulosti natočili. To video sa volá, že ako získať skutočné peniaze z virtuálneho tradingu na Darwinex Zero. A karta na toto video vám vybehne tuto hore. Alebo ak by náhodou nevybehla, tak nájdete link na celé toto video v popise tohto videa. Tí z vás, ktorí už máte registráciu na Darwinex Zero, tak si otvorte vlastne Darwinex Zero a prihláste sa do svojho účtu. Tí z vás, ktorí nemáte, tak môžete urobiť registráciu podľa videa, ktoré som už tu raz spomenul a ktoré, linku na ktoré nájdete teda v popise tohto videa. Takže keď si otvoríte stránku darwinexzero.com a následne sa prihlasíte, tí z vás, ktorí ste registrovaní, na úvodnej stránke na ľavej strane nájdete vlastne poličku webový terminál, na ktorý keď kliknete, tak vám dá možnosť prihlásiť sa do MetaTraderu 5, ale cez webové prostredie. Takže tu sú nejaké podmienky, ktoré keď príjmeme, tak túto od nás chce následne teda číslo účtu a heslo k tomu účtu. To ste získali potom, ako ste urobili registráciu na Darwinex Zero a následne ste si vytvorili svoje heslo a potom, ako ste vlastne verifikovali svoj mail, tak ste sa vlastne nalogovali do svojho účtu Darwinex Zero, kde vám vlastne hneď na úvodnej stránke vyskočili tieto prihlasovacie údaje. Takže ja ich teraz zadám do daných políčok. Dám, že uložiť heslo a pripojiť k účtu. Po prihlásení sa vidíte svoj webový terminál, cez ktorý následne potom budeme vedieť zadávať príkazy, či už na buy alebo sell. A teraz iba vlastne základné veci, ktoré potrebujete vlastne vedieť na to, aby ste vedeli si nastaviť nejakým spôsobom tú platformu. Takže tu hore na tej lište máte možnosť si zvoliť, aký graf chcete používať, či stĺpcový, sviečkový alebo nejaký iný. My použijeme tento sviečkový, ktorý tu je štandardne. Tu potom vpravo od tej vlastne ikonky s tým, aký graf chcete používať, môžete zvoliť, že či chcete sa pozrieť na objem obchodov. Takže môžeme tam nastaviť, že áno, chceme. Takže dáme si tieto tíkové. Tu uvidíte teraz v tom grafe sa vlastne zobrazuje, teda aké objemy obchodov v danom čase boli a že či boli vlastne na nákup alebo na predaj. Potom ikonka vedľa, kde vidíte to H1, tak tam volíte, že aký graf chceme používať. Momentálne je tam nastavené H1, čo znamená, že to je hodinový graf. Potom vidíte, že sú tu minútové, 5-minútové, 15-minútové, 4-hodinové, dňové a tak ďalej. Takže tam sa viete vlastne používať alebo teda prepínať v rámci vlastne tých jednotlivých časových grafov. A napravo ďalšia ikonka, ktorú keď stlačíte, tak sa vám hore zobrazia tlačítka buy alebo sell, cez ktoré potom môžete realizovať nákupy, ale to o tom bude nejaké ďalšie video. Tuto tá ďalšia ikonka,
tak tam sa zadávajú pokyny. Čiže môžete cez to zadávať pokyn, či už na buy limit, sell limit, buy stop, sell stop a tak ďalej, alebo po prípade okamžitú, vlastne okamžitý pokyn, či už na buy alebo na sell. Volíte tam objem, to znamená veľkosť toho obchodu a môžete si tam nastaviť stop loss a take profit, hej, to je ten realizovaný zisk. To teraz dneska nebudeme používať. Potom je tu v podstate plusko, minusko. To slúži na to, že si viete ten graf ako keby približovať alebo oddialovať. A potom napravo tá ikonka, tak tu si môžete vlastne do toho grafu vložiť akékoľvek ďalšie indikátory. My si do ňoho vložíme indikátor Relative Strength Index. Necháme tam základné nastavenie, v podstate ide nám dneska len o to, že čo všetko si nejakým spôsobom môžete do toho grafu vložiť, alebo eventuálne, že pokiaľ budete sledovať moje videá, tak že čo používam vlastne ja a na základe toho potom budete môcť kopírovať tú stratégiu, ktorú vás ja budem sa snažiť nejakým spôsobom naučiť. Takže ideme na to, čiže máme ho tam vložený. Dneska nebudem vysvetľovať, že čo v tom danom indikátore čo znamená. A potom tu máme samozrejme nejaké ďalšie možnosti, ktoré tu sú. Hej, ako je, môžeme tam vlastne vkladať, môžeme si tam dávať, nastavovať trendové linie, môžeme si tam vytvárať vlastne rastové alebo teda klesajúce kanály a tak ďalej. Čiže tu vlastne sú nejaké ďalšie možnosti, ktoré vám môžu pomáhať v tom, ako budete voliť svoje vstupy alebo eventuálne výstupy z jednotlivých obchodov. Tieto všetky ďalšie nástroje, ktoré tu v ľavom slupci máme, si ale ukážeme niekedy počas toho, ako budeme už vám ukazovať, že ako vyhľadávame vstupy do obchodu, ako zadávame daný obchod, ako nastavujeme vlastne take profit, ako nastavujeme stop loss. Takže tieto všetky, k týmto všetkým veciam postupne prídeme. Dneska to malo byť v podstate len video o tom, ako si stručne a v jednoduchosti nastaviť webový terminál, čo je pre nás veľmi dôležité, a to z toho dôvodu, že toto je vlastne prvá možnosť, cez ktorú môžete realizovať vlastne príkazy, či už na buy, na sell, alebo teda príkazy na buy limit, sell limit, alebo buy stop, alebo sell stop. K tomuto všetkému si povieme potom viac v ďalších videách. Tu ešte, čo sa týka tej pravej strany, tak tu vlastne vám už zobrazuje jednotlivé teda menové páry v našom prípade, ktoré vlastne sa dajú obchodovať. Pokiaľ by sme chceli vlastne do toho aktuálneho stĺpca čokoľvek pridať, napríklad by sme tam chceli pridať napríklad menový pár euro-dolár, tak tuto si môžeme, keď klikneme do vyhľadávania, vlastne vybrať, že či chceme pridávať menové páry, či chceme pridávať indexy, alebo komodity, alebo akcie, alebo ETF-ka. Hej. Pokiaľ by sme si vybrali napríklad Forex, tak tu máme na výber x ďalších možností, ktoré si tam vieme pridať. Hej. Čiže príklad, chcem si pridať menový pár euro-dolár, bum, dám plusko a mám ho tam pridaný. Hej, tuto dole na spodu. Pokiaľ by som si tam chcel napríklad pridať nejakú komoditu, tak si kliknem na komodity, chcem čo ja viem metal a chcem, dajme tomu striebro, bum, kliknem a mám ho tu pridaný. Hej, pokiaľ by som chcel napríklad si tam pridať nejaký index, tak tu si môžem pozrieť, aké mi ponúka možnosti. Hej, čiže tu je napríklad Nikkei, alebo je tu napríklad Wall Street 30, alebo si tu môžem S&P 500 dať, alebo si tu môžem dať napríklad nejaké európske indexy, ako je DAX, hej, alebo teda ten Germany 40. Takže to už je v podstate akože na vás, že ktorý z nich si tam v podstate pridáte. A v rámci tohto videa si ešte ukážeme jednu vec, a to otvorenie nejakého prvého obchodu, a to z toho dôvodu, pretože chceme, aby sa nám ten môj Darwin zaktivoval, a na to, aby sa zaktivoval, potrebujeme vlastne zrealizovať nejaký prvý nákup. Ja tu mám teraz graf menového páru euro britská libra, čiže euro GBP. Aktuálne sa pozeráte na 4-hodinový graf,
A keď sa tuto prepnem vlastne na dňový graf, tak vidíte, že aktuálne sa tá cena pohybuje vlastne na nejakých, alebo teda pre nejakých minimách, ktoré vlastne sme videli naposledy niekedy v 6. mesiaci 24, ale dlho, dlho predtým v podstate tieto minima sme tam nemali. A keď sa pozrieme ešte na týždenný graf, tak vidíme, že na rovnakej úrovni ako teraz sa nachádzala cena niekedy v 7. mesiaci 2022. Takže teraz si tu nebudeme robiť nejaký rozbor o tom, že či ideme do toho obchodu vstúpiť alebo nie, ale ukážeme si vlastne vstup kvôli tomu, pretože potrebujeme zaktivovať to, aby sa nám začal vytvárať ten track record a aby nám vlastne začal Darwinex Zero generovať štatistiky. Takže ja tu teraz otvorím vzorovú nejakú pozíciu, aby vlastne sa spustil ten proces toho detekovania tých všetkých štatistík a toho, aby Darwinex vás vedel nejakým spôsobom, alebo teda Darwinex Zero, aby vedel začať vytvárať ten track record. Takže ja to otvorím takouto cestou, že dám si, že chcem priamu tržnú realizáciu, otvorím si najnižší objem, hej, čiže najnižší možný objem na tomto menovom páre je 0,01 pipu. To, čo je to pip a tak ďalej, tak zase o tomto budú v podstate postupne videá. Vidíme, že chceme urobiť obchod na buy, takže potom vlastne použijeme, že buy by market, a to z toho dôvodu, že na základe určitých nejakých ukazateľov a toho, čo sme videli v grafe, tak je tam potenciál toho, že by tá cena mohla ísť hore. Takže ja tam nastavám 0,01. V tomto prípade, keďže je to testovací obchod, tak nebudem zadávať žiadny stop loss, pretože je to najmenšia možná pozícia, ktorá v podstate, keby aj dlhodobo išla, neviem ako dlho dole, tak nám vytvorí úplne smiešný mínus, ale je to naozaj ešte len ilustračný obchod, len aby ste vedeli si to aj vyš nejakým spôsobom ošahať. Čo sa týka take profitu, tak ten si tu nastavíme, pretože chceme vlastne potom z tej pozície nejakým spôsobom v budúcnosti vystúpiť a poprípade si to môžeme odsledovať, že či to pôjde proti nám, alebo či to pôjde našim smerom a budeme vedieť na tom nejakým spôsobom vyprofitovať. Takže ja tu aktuálne zadám, že očakávam, že cena by sa mohla pohnúť smerom hore na úroveň 0,84400. A tu mi hneď aj nastavilo, že kde chcem, aby mi to nejakým spôsobom zatváralo. Tam samozrejme potom aj vidím, že koľko je to bodov a tak ďalej. Ja zadávam teda svoj prvý obchod, klikám na buy by market a už je tu napísané, že obchod teda bol umiestnený a zrealizovaný. Tu vďaka tej modrej čiare vidím, že kde som do obchodu vstupoval, a keď si kliknem na ten daný obchod, tak mi aj ukáže, že kde mám nastavený vlastne ten take profit a že kam chcem, aby tá cena išla. Keď si to chceme pozrieť trošku detailnejšie, tak si to môžeme dať na hodinový graf, kde vidíme vlastne trošku lepšie tieto veci. Teraz, keď sa prekliknem a vidím z tej platformy, vlastne, alebo teda z toho webového terminálu a pôjdem na ten môj Darwin, tak tu už vidím, že sa mi zobrazili, že výnos od počiatku, hej, 0%, maximálny pokles a tak ďalej. A tu je písané vlastne taká hláška v modrom ramiku, že štatistiky sa zmení, když bude vytvořen Darwin, pričom sa signály upraví na stejnú úroveň rizika ako u ostatných stratégií. Hej, a tu keď kliknete, tak získate viacej vlastne informácií. Následne, keď sa vlastne tento celý proces pustí, tak sa nám zaktivujú aj všetky tieto ostatné ďalšie vlastne stránky, kde budeme si vedieť pozrieť výnos, lomeno risk, vlastne aké inštrumenty obchodujeme, ako máme analýzu stratégie a eventuálne, že s akými inými obchodníkmi na Darwinex Zero korelujeme. A tu vlastne na tejto pravej stránke vidíme teda, že koľko obchodných dní obchodujeme na to, aby sa vytvoril vlastne tento track record a ten Darwin ako taký, tak je tu vidieť, že
potrebujeme, aby to fungovalo 15 obchodných dní a tu vlastne sa začne kalibrovať riziko a samozrejme aj nejaké ostatné ďalšie štatistiky, ktoré si budeme ukazovať v ďalších videách, čiže postupne si to celé spolu prejdeme. Ja dúfam, že sa vám tento typ videí páči. Tí z vás, ktorí v podstate si chcete naozaj vyskúšať trading na Darwinex Zero, čiže trading bez rizika, len za cenu 38 eur, tak môžete využiť vlastne buď linku dole, alebo eventuálne kód so zľavou, ktorý nájdete v popise videa. Je to zľava 20 eur z prvého mesačného poplatku vo výške 38 eur, čiže ten prvý mesiac vás bude stať len 18 eur. Následne vlastne môžete v budúcnosti získavať alokácie, tie viete zhodnocovať a keď ich budete zhodnocovať, tak môžete začať zarábať reálne peniaze a tými si potom vykrývať ten poplatok a plus si môžete takýmto spôsobom zarobiť reálny kapitál na to, aby ste mohli v budúcnosti si otvoriť ostrý účet, na ktorom budete obchodovať. Viac o tom, o tejto službe Darwinex Zero a o tom, ako to celé funguje, si môžete pozrieť vo videu, ktoré sme pre vás natočili v minulosti. Teraz vám vybehne hore karta na toto video a to video sa volá, že ako získať skutočné peniaze z virtuálneho tradingu na Darwinex Zero. To je z mojej strany na toto video všetko. Ďakujem za pozretie a majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.